goniometrické rovnice. To sú tie s tými sinusmi, kosinusmi, tangensmi, kotangensmi. Keď máme napríklad sinus, alebo to je jedno aj kosinus, hociakú funkciu goniometrickú, tak do tej funkcie zadávame uhol. Buď v stupňoch alebo v radiánoch, to je jedno. No a potom nám vyjde nejaká tá hodnota toho sinusu. To je proste nejaké číslo, to je tá súradnica y. Nejaká rovnica môže vyzerať tak, že ten uhol máme, že máme napríklad sinus 90 stupňov sa rovná x a máme určitú hodnotu. Máme určitú hodnotu sinus 90 stupňov. Alebo môžeme mať takú rovnicu, že sa pýtame na ten uhol, pričom máme tú hodnotu. Napríklad tá hodnota by bola 1 polovica a chceme, že v akom uhle má sinus takúto hodnotu. Tak toto sú dva typy tých rovníc. Keď máme nejakú zložitejšiu rovnicu, napríklad takúto, tak si ju len upravíme na nejakú takúto jednoduchú a potom riešime túto rovnicu. Čo sa týka tejto prvej rovnice, to by vlastne stačilo len to sinus 90 stupňov hodiť do kalkulačky a by som to mal. Lenže väčšinou sa zakazuje používať kalkulačky v škole, tak by sa to dalo pomocou tabuliek. V tabulkách sú hodnoty sinusu alebo kosinusu pre určité uhly. Alebo potom ešte by sa to dalo nakresliť a nejak si to skúsiť odvodiť. Ja vždy, keď mám nejakú takúto rovnicu, tak sa to snažím najprv nakresliť, aby som vedel, o čo ide. Tak nakreslím si jednotkovú kružnicu. Tu mám osy x, y, tu je 0 a že si tu môžem označiť, že tu je jednotka, tu je jednotka, tu je minus jednotka, tu je minus jednotka. Mimochodom pri týchto goniometrických rovniciach je celkom dobré aj rozumieť tomu, že čo to vlastne ten sinus, kosinus je. Tak tu je link na video, ktoré je o tých sinusoch, kosinusoch a je to tam bližšie vysvetlené aj niečo o tejto jednotkovej kružnici. Tak by som to odporúčal si pozrieť, nie je to nejaké super dlhé video, tak ešte predtým, než sa budete snažiť pochopiť tomuto, tak si môžete pozrieť toto. A ja pokračujem, tak mám túto prvú rovnicu, tak ja si to vždy nejak sa tu snažím zakresliť. Čo vlastne hľadám? Hľadám tú hodnotu sinusu, čiže to je tá y-nová súradnica. Takže nejaké číslo v tomto rozsahu od 1 po minus 1. Lenže ja si najprv zakreslím to, čo mám zadané. Mám zadaný ten uhol, takže ten si nakreslím, to je tých 90 stupňov, to je vlastne tento uhol. Tento. A tomu teda zodpovedá tento bod. No i takto. Je to krivé. Nevadí. No a hneď z obrázka vidím, že tento bod má y-novú súradnicu 1, hej? Sa nachádza ako keby v tejto výške, čo je 1. Takže x sa rovná 1. Tak. Čo sa týka tejto druhej rovnice, tak sa postupuje následovne. Pri tejto druhej rovnici postupujem tiež tak, že si najprv nejak zakreslím to, čo mám zadané. Že keď sa na to pozriem, tak mám teraz zadaný ten sinus, čo je 1 polovica. Sinus je teda nejaká y-nová súradnica. Tak si tu na tú y-novú os zakreslím tú 1 polovicu. To bude vlastne medzi 0 a jednotkou, presne takto v strede. Sem. Takže toto je hodnota toho sinusu. Tak to tu môžem zakresliť. No a teraz hľadáme ten uhol. Pri tejto prvej rovnici sme mali zadaný uhol a hľadali sme tú hodnotu. Takže ja to všeobecne napíšem, že som si najprv zakreslil nejaký ten uhol. Tu mi vznikol bod a hľadal som tú súradnicu y. No a pri tejto druhej rovnici zasa mám túto hodnotu. Ja teda najprv hľadám nejaký bod, ktorého potom úhol je tá neznáma, ktorý hľadám. Takže teraz hľadám tento úhol. Teraz to mám opačný postup. Čiže najprv si tu môžem skúsiť nájsť taký bod, ktorý má teda y-novú súradnicu 1 polovica.
Taký bod je teda, tak toho nájdem, napríklad na tej kružnici. Tento bod má teda y-ovú súradnicu 1 polovica, ale napríklad ja môžem toto ešte takto predĺžiť do tejto strany. A čo tento bod? Aj tento bod má vlastne y-ovú súradnicu 1 polovica, hej? A už potom žiadny iný. Keby som zobral tento bod, tak tento už má inú súradnicu a tak ďalej. Keď si zoberiem tie uhly, tak no len tie body si spojím so stredom, takže tento bod spojím. Tu mám tento uhol, nejaký uhol alfa. Keď spojím tento bod, tak tu mám nejaký ďalší uhol beta. A vidím, mám dva body, dva uhly, tak to mi tak trochu napovedá, že táto rovnica bude mať dve riešenia. Nejaké riešenie x1, nejaké x2. A to sú vlastne tie uhly. Tá alfa a beta, tak napríklad ja si tu rovno napíšem, že x1 bude napríklad ten uhol alfa a x2 bude ten uhol beta. No a ako tie uhly zistiť? Keďže kalkulačky sú asi zakázané, tak si pomôžem tabulkami. Ak mám tabulku, a teraz si tam skúsim nájsť, či sa tam nachádza táto hodnota toho sinusu, tá 1 polovica. Takže v tomto riadku sú hodnoty sinusu a tu sú tie uhly, v ktorých tie hodnoty nadobúdajú. Takže si tu nájdem, či sa tu nenachádza tá 1 polovica a tu ju mám. Vidím teda, že tomu zodpovedá uhol 30 stupňov, alebo v radiánoch pi šestín. To znamená, že sinus v 30 stupňoch bude mať hodnotu 1 polovica. Čiže tu, keby som si miesto x napísal tých 30 stupňov, tak to znamená, že by sa to rovnalo 1 polovica. To znamená, že mám nejaké riešenie. Akurát z obrázka som zistil, že táto rovnica bude mať dve riešenia. To znamená, že ešte existuje nejaký ďalší uhol, nejaký otáznik, ktorý keby som dosadil za to x, tak tiež dostanem, že to bude 1 polovica. To vidím z obrázka, že sú dva také body, ktoré majú súradnicu y-ovú 1 polovica a preto mám aj dva tie uhly. Takže tých 30 stupňov to bude jeden uhol z týchto dvoch. Keďže tento uhol beta vidím, že je viac ako 90 stupňov, takže tých 30 stupňov to bude pravdepodobne tá alfa. Tak si tu rovno môžem napísať, že alfa je 30 stupňov. V tabulke mám vždy uvedený len ten jeden uhol. Čiže len to jedno riešenie. Ku tomu druhému uhlu sa musím nejak dopracovať. Tady si tu napíšem, že tá alfa je 30 stupňov. Keď sa na to tak pozriem, tak vidím, že aj tento uhol bude mať 30 stupňov. Hej, lebo ono sú to ako keby, na toto pozriem, tak je to taký trojuholník. A toto je tiež trojuholník a tie trojuholníky sú rovnaké, pretože aj dĺžka tejto čiary je rovnaká, pretože to je polomer tej kružnice. Že to dve čiary sú rovnaké, potom aj toto je rovnaké ako toto, aj toto je rovnaké ako toto. A tu je dokonca aj pravý uhol, takže tieto uhly budú tiež rovnaké. To proste vidím, že je to také pekné symetrické, hej. Takže aj tento uhol je 30 stupňov. No a keď si uvedomím, že toto celé je 180 stupňov, hej. Tak potom v podstate tento uhol beta, tento, by som mohol dostať tak, že len od tých 180 stupňoch odpočítam týchto 30 stupňov. By som dostal len tento uhol. Hej, takže od 180 stupňov, čo je až potiaľto, odpočítam týchto 30 a dostanem len tento uhol, čo je ten hľadaný uhol beta. Takže ja tu rovno napíšem, že beta sa rovná 180 stupňov minus 30 stupňov. To je 150 stupňov. OK, mám tieto dve riešenia. Akurát najväčšia sranda na tom je tá, že aj tak ešte nemám všetky riešenia. Neviem, zoberiem si takúto rovnicu. Mám, že kedy je sinus 0.
Jedno z riešení by bol uh, tento bod. Hej, lebo tento bod má y-novú súradnicu 0, čiže sinus je 0 v bode 0. Napríklad, ešte by tam bolo iné riešenie, ale napríklad toto si zoberiem. A teraz, keby som mal, že sinus 360 stupňov, sú stupne, sa rovná koľko? 360 stupňov to je vlastne uhol takýto celý kruh. Ja tu mám zase ten istý bod. Takže sinus v 360 stupňoch by bol tiež 0. Zoberiem sinus 720 stupňov. To je vlastne 2x360, to sú dve koliečka urobím a zasa som v tomto bode, ktorý má súradnicu 0, takže aj sinus 720 je 0. A takto by som vlastne mohol ísť do nekonečna. Hoci koľkokrát pripočítavať tých 360, to znamená, že keď som v nejakom bode, tak môžem ešte hoci koľkokrát urobiť koliečok. Stále budem tým vyjadrovať ten istý bod. Takže keby som mal rovnicu, že kedy je sinus 0, tak vidím, že takto môžem ísť do nekonečna, že nekonečne veľa riešení. Za x môžem dosadiť vlastne tieto násobky 360 stupňov. Toto je to isté, akurát tu máme miesto 0 jednu polovicu. Čiže aj táto rovnica môže mať nekonečne veľa riešení. Predstavme si, že napríklad za x by som dosadil nie 30 stupňov, ale 390. Koľko by bol sinus? Tak 390 stupňov, aký je to uhol? To máme, tento celý kruh je 360 a plus ešte tých 30. Zasa tento bod, ktorý má súradnicu y-novú 1 polovica, takže zasa by sinus sa rovnal 1 polovica. Keby som zasa pripočítal 360, tak dostanem 750, myslím, uhol 750 stupňov, to by zasa som dostal tento bod. Čiže ja tu ešte do riešenia musím napísať, že ešte ku tým 30 stupňom môžem hoci koľkokrát pripočítať 360 stupňov. A stále ten sinus bude 1 polovica. Takže definitívne to riešenie by som napísal takto, že x1 sa rovná 30 stupňov plus a hoci koľkokrát ešte môžem pripočítať tých 360 stupňov. Ako to napíšem? Tak napíšem to ako k, to je nejaké číslo, ktoré vyjadruje, že koľkokrát pripočítam tých 360. To znamená, že ľubovoľne k-krát môžem pripočítať tých 360 stupňov ešte, alebo aj odpočítať. To znamená, že k môže byť aj záporné. Keď bude záporné, to znamená, že odpočítavam 360 stupňov. To znamená, že keby som tie koliečka robil do opačného smeru. A je tu taká podmienka, že k musí byť celé číslo. Pretože keby k bolo napríklad 0,5, tak 0,5 krát 360 to je 180 stupňov. A to by znamenalo, že som ku 30 stupňom pripočítal 180 stupňov. To znamená, že ku týmto 30 stupňom pripočítam 180 a to sa dostanem kde si takto oproti. To by som dostal tento bod, lenže tento bod už má súradnicu nie 1 polovica, hej, už by to bola záporné, no minus 1 polovica by to bola, čo sa už nerovná tomuto. Takže takýto uhol by som už nemohol dosadiť do tejto rovnice. Preto táto podmienka. Na to druhé riešenie by som napísal takto, že x2 je zasa 150 a zasa ku tomu môžem k-krát pripočítať 360 stupňov. Kľudne aj 0 krát, hej, k môže byť aj 0. Keď dosadím 0, tak proste znamená, že som nerobil žiadne koliečka, že som priamo odtiaľto prišiel do tohto bodu. Hej, keby k bolo 1, tak to znamená, že som najprv takto urobil koliečko a potom som ešte prišiel do toho bodu. Toto je riešenie, takto vyzerá v stupňoch, v radianoch by to bolo takéto. Takže vyjadruje toto isté, znamená, že napríklad v tomto x1 ku tomu uhlu, pi 6, to je ten 30 stupňový uhol, môžem hocikoľkokrát pripočítať
ten celý kruh, tých 360 stupňov, čo je 2π v radiánoch. Tých 150 stupňov je pi šestín pi. To môžem vypočítať z tohto, že 180 stupňov minus 30 stupňov, 180 stupňov je pi, minus 30 stupňov, to je pi lomeno 6. 6 šestín pi, si to upravím na spoločný menovateľ. A to sa rovná 5 šestín pi.